Vítam vás opäť na mojom kanáli, kde spolu krok za krokom prechádzame významy Mariášových kariet, aby ste si vedeli pri výklade poradiť bez toho, aby ste museli hádať, čo ktorá karta znamená. Dnes sa pozrieme na ďalšiu dôležitú kartu zo srdcovej sady, srdcový doľník. Možno ste sa už stretli aj s názvom spodok, záleží kto ako karty volá. No a tento doľník má svoje špecifické poslanie vo výklade, hovoríme mu karta myšlienky. Čo to teda znamená? Srdcový doľník je ako keby také malé okienko do hlavy človeka, o ktorom sa vo výklade bavíme. Nepovie nám, čo konkrétne ten človek spraví, ani čo už urobil, on nás skôr pustí do toho, čo sa mu odohráva v hlave. Je to karta mentálnej činnosti, vnútorného sveta a všetkých tých procesov, ktoré sa dejú v mysli. Vie nám ukázať, na čo sa ten človek sústredí, o čom premýšľa, čo si plánuje, ale aj čoho sa bojí alebo čo si tají pre seba. Je to taký moment pred samotným konaním, keď ešte nič fyzicky neprebehlo, ale už sa to rodí v hlave. Môže ísť o úvahy pred rozhodnutím, o túžby, ktoré ešte nikomu nepovedal, alebo aj o obavy, ktoré nedáva najavo. Proste všetko to, čo sa odohráva vo vnútri bez toho, aby to bolo hneď vidieť navonok. Takže keď vo výklade narazíme na srdcového doľníka, vieme, že sa pozeráme na mentálnu stránku veci, myšlienky, predstavy, plány, vnútorné rozhovory so sebou samým. A to, čo bude okolo tejto karty, nám ukáže, akým smerom sa tie myšlienky uberajú. Keď sa srdcový doľník objaví vo výklade, je to jasný signál, že sa pozeráme na vnútorný svet danej osoby. Nejde tu o to, čo práve robí alebo aké kroky už podnikla. Táto karta je skôr o tom, čo sa deje ešte predtým, než sa niečo udeje navonok. Je to karta tichej introspekcie, zamerania sa do seba a analyzovania situácie vo vlastnej hlave. Poukazuje na to, kam v tej chvíli smeruje vnútorná pozornosť človeka. Môže ísť o úvahy o budúcnosti, o plánovanie konkrétnych krokov, ale aj o premýšľanie nad minulosťou a hľadanie odpovedí, prečo sa veci stali tak, ako sa stali. Srdcový doľník nám teda nehovorí, toto sa deje práve teraz, ale skôr, toto sa rodí v jeho alebo jej mysli. Je to trochu ako keď sedíte sami so sebou a preberáte si v hlave všetky možnosti, hľadáte riešenia, pripúšťate rôzne scenáre a váhate, ktorým smerom sa vydať. Táto karta často naznačuje, že daná osoba je momentálne viac vo svojej hlave než v akcii, uvažuje, analyzuje, premieta si veci, možno si robí plány alebo si vytvára predstavy, čo by mohlo byť ďalej. A práve preto je veľmi dôležité pozerať sa aj na karty, ktoré sa nachádzajú v jeho blízkosti. Tie nám napovedia, či tie myšlienky sú pozitívne a plné očakávania, alebo skôr ťaživé a plné obáv. Srdcový doľník je teda taká vstupná brána do vnútorného sveta človeka, ktorú vo výklade určite nechceme prehliadnúť. Pri karte srdcový doľník je kľúčové všímať si nielen samotný význam myšlienok, ale aj to, aký odtieň im dávajú ostatné karty vo výklade. Doľník je totiž len rám a obsah obrazu tvoria práve tie karty, ktoré má vedľa seba. Keď sa vo výklade objaví, je to signál, že pozornosť človeka je momentálne sústredená jedným smerom a môže ísť o plány, rozhodovanie, spomienky alebo dokonca o fantáziu. Táto karta však nepovie, či sa daná myšlienka zmení na reálny čin. Skôr nás vedie k tomu, aby sme si všimli, aké podnety na človeka vplývajú a čo môže ovplyvniť jeho ďalšie kroky. V praxi to znamená, že doľník nás upozorní na proces, ktorý ešte beží. Niečo sa spracováva, niečo sa formuje a výsledok sa ukáže až neskôr. Preto je dôležité neskočiť k záverom hneď, ale vnímať celý obraz výkladu. A práve na konkrétnych situáciách si ukážeme, ako tieto súvislosti čítať v praxi. Takže poďme sa teraz pozrieť na konkrétne situácie, aby to celé bolo jasnejšie. Úplne prvá vec, ktorú si pri karte myšlienky treba zapamätať, tu naozaj nezáleží na tom, či je karta položená rovno alebo obrátene. Význam ostáva ten istý. Nie je to ako pri niektorých iných kartách a kde otočenie mení význam na cudziu osobu. Tu je to stále karta myšlienok, bez ohľadu na polohu. A ešte jedna veľmi dôležitá vec to,
Že sa karta myšlienky objaví vo výklade, automaticky neznamená, že ide o vaše myšlienky. Tento symbol hovorí o myšlienkach tej osoby, pri ktorej stojí. To je kľúčové. Preto sa vždy pozrieme, ktorej osobnej karty sa dotýka. Môže to byť vaša karta a vtedy sa to samozrejme týka vás, ale rovnako takto môže byť karta vášho partnera, matky, sestry, kolegyne, kamaráta, skrátka kohokoľvek, kto má vo výklade svoju osobnú kartu. Teraz si zoberme prvú kombináciu. Myšlienky plus faloš. Toto je taká kombinácia, ktorá vás má okamžite upozorniť, že v hlave tej osoby sa rodí niečo, čo nie je celkom čisté. Myšlienky na podraz, na nejakú fintu, ktorá môže niekoho zaskočiť, alebo na manipuláciu. Neznamená to, že už je to hotová vec, ale niečo sa chystá. A tu je dôležité sledovať, aké karty stoja v okolí. Tie vám povedia, odkiaľ môže prísť problém a kto je do toho zapojený. A znovu, nemusí ísť o vaše vlastné myšlienky. Ak táto kombinácia stojí napríklad pri karte vášho partnera, znamená to, že on má niečo takéto v hlave. Ak stojí pri karte kamarátky, týka sa jej. A takto by sme mohli ísť ďalej. Preto je pri tejto karte kľúčové pozerať sa na to, komu patrí, až potom vieme, koho sa týka. Výhodou karty myšlienky je, že nám umožní nakúknúť dovnútra tej osoby a vidieť, čo sa tam odohráva ešte predtým, než sa niečo stane. A kombinácia s kartou faloš je ako také varovné svetielko, že niekto si v hlave prechováva plán, ktorý nemusí byť v náš prospech. Poďme sa teda pozrieť na ďalšie dve kombinácie, ktoré nám karta myšlienky môže ukázať. Prvou je myšlienky plus veľké peniaze. Tu je význam úplne jasný. Niekomu v hlave bežia myšlienky na peniaze, môže ísť o materiálne zabezpečenie, finančné ciele, plány, ako sa k peniazom dostať, alebo ako s nimi naložiť. Ale pozor, tak ako sme si hovorili pri predchádzajúcej kombinácii, stále platí, že to nemusí byť vaša hlava. Ak táto kombinácia stojí pri vašej karte, tak áno, týka sa vás. Ale ak stojí pri karte vášho partnera, tak tieto finančné úvahy má on. Ak je to karta kolegu, tak je to jeho. A tak ďalej. Pri tejto kombinácii sa určite oplatí pozrieť na karty v okolí. Tie vám napovedia, či ide o peniaze, ktoré už daná osoba má a rieši, čo s nimi spraviť, alebo o peniaze, ktoré by chcela získať. Niekedy to môžu byť aj myšlienky na pôžičku, investíciu, dedičstvo, obchodný plán alebo niečo, čo má priniesť finančný úžitok. Zaujímavé je, že veľké peniaze nemusia znamenať vždy len obrovské sumy a v kartách to často symbolizuje aj všeobecný pocit materiálnej istoty. Takže môže ísť o snahu stabilizovať sa, urobiť si rezervu alebo zabezpečiť rodinu. Druhá kombinácia, ktorú si teraz rozoberieme, je myšlienky plus nádej. Toto je veľmi jemná a pozitívna kombinácia, pretože naznačuje, že tá osoba má v hlave nejakú nádej. Niečo, v čo verí, že sa podarí. Môže to byť viera v dobrý vývoj situácie, očakávanie, že sa veci obrátia k lepšiemu, alebo pocit, že niečo má šancu výjsť. Tak ako vždy, aj tu sú veľmi dôležité karty, ktoré stoja okolo. Tie vám ukážu, na čo presne tá nádej smeruje. Či ide o citovú záležitosť, prácu, zdravie, rodinnú situáciu alebo hocičo iné. Táto kombinácia ale nikdy sama o sebe nehovorí, že to určite dopadne tak, ako si daná osoba praje. Ona iba ukazuje, že ten človek dúfa, verí, alebo si predstavuje pozitívny výsledok. Či sa to naozaj stane, to už uvidíme podľa ďalších kariet vo výklade. A opäť tieto myšlienky môžu patriť hocikomu podľa toho, pri ktorej osobnej karte sa nachádzajú. Ak sú pri vás, tak je to vaša nádej. Ak sú pri partnerovi, je to jeho nádej. Ak pri kamarátke, tak jej. Inými slovami, karta myšlienky je taký malý okienkový pohľad do vnútorného sveta toho človeka a kombinácia s nádejou vám povie, že vo vnútri sa drží niečo, čo ho ťahá dopredu, aj keď ešte nemusí mať v rukách konkrétny výsledok. A dáme si na ukážku ešte jednu kombináciu. Nech to máme dnes pekne uzavreté. Myšlienky plus obchod. Táto kombinácia je veľmi praktická, pretože nám okamžite hovorí, že niekomu beží v hlave práca. Môže ísť o pracovné záležitosti, riešenie projektu,
rozmýšľanie nad pracovnými povinnosťami, alebo dokonca o plánovanie vlastného podnikania. V niektorých prípadoch to môže byť aj rozmýšľanie o zmene práce, hľadanie novej pozície, prehodnocovanie aktuálnej situácie v zamestnaní, či snaha zlepšiť si podmienky. Ak je táto kombinácia pri vašej karte, tak práve vy ste v tej fáze, že v hlave spracovávate pracovné témy. Ak stojí pri karte niekoho iného, napríklad pri vašom kolegovi, tak to znamená, že práve on rieši biznis plány alebo premýšľa nad prácou. Vždy sa však oplatí pozrieť, čo stojí v okolí. Ak je okolo veľa pozitívnych kariet, môže ísť o radostný projekt alebo úspešnú pracovnú príležitosť. Ak sú okolo problematické karty, môže to byť stres, obavy z pracovných problémov alebo dokonca úvahy o odchode. Kombinácia myšlienky plus obchod niekedy ukazuje aj na to, že človek má v hlave podnikateľský nápad, ktorý si zatiaľ len formuje. Nie je ešte vo fáze realizácie, ale v mysli už prebieha plánovanie krokov. Je to presne tá fáza, keď si človek robí poznámky, premýšľa nad tým, čo všetko bude potrebné a možno si v hlave prechádza, ako by to celé mohlo fungovať. A teraz, ak by ste si chceli tieto kombinácie natrénovať presne s takými kartami, aké vidíte vo videu, máme pre vás pripravený celý set, knihu aj karty. V tej knihe nájdete kompletne spísané všetky kombinácie, nielen tie, ktoré si ukazujeme vo videách. Link na kúpu tohto setu máte dolu v popise videa. Tento set vám uľahčí učenie. A tu mám pre vás tip, pokiaľ sa učíte a robíte si svoje prvé výklady, zapisujte si, čo vám vyšlo. Ktorá kombinácia to bola, pri akej karte sa objavila a čo to v tej chvíli znamenalo. Takýmto spôsobom si vytvoríte vlastnú skúsenosť a lepšie si zapamätáte významy, pretože ich budete mať prepojené s konkrétnymi situáciami. A na budúce sa presunieme k ďalšej karte. Srdcová desiatka, ktorú voláme aj karta radosť o nej, si však povieme všetko v budúcom videu rovnako ako dnes a pozrieme sa aj na jej kombinácie s inými kartami. Na záver už len dodám, ak sa vám toto video páčilo, budem rada, ak mu dáte like, napíšete komentár a zdieľate ho ďalej, aby sa tieto informácie dostali k čo najviac ľuďom. Nezabudnite si tiež dať odber na náš kanál na YouTube a zapnúť si zvonček, aby vám neuniklo žiadne ďalšie video. Teším sa na vás pri ďalšej časti a verím, že si spolu postupne prejdeme a naučíme sa všetky karty tak, aby ste s nimi vedeli pracovať.